63. A tieto košeľové šaty. Vzadu majú guličku. Takže tam pustí. Je dobrý skoro na každého. Také kratšie, ale veľmi príjemné. Ak chcete mať dlhší rukav, len si toto rozopnete a môžete mať ten rukav dlhší. Ak sa vám páči tieto zelené, píšte si ju na 63. Ak sa vám páčia tieto bežové, píšte si ju na 64. A ak sa vám páčia tieto modré, píšte si ju na 56. To sú tiež veľmi pekné. Krásne letné farby. OK, na leto taktiež biele